Kruhový objazd bol vynájdený ako riešenie pre plynulý pohyb dopravy bez semaforov a ľavých zákrut. Kvôli nedostatku pochopenia logických, matematických a fyzikálnych pravidiel tekutosti sú väčšina kruhových objazdov vo svete preťažené a dopravné toky sa pohybujú s obťažnosťami. Riešenie? Smart kruhový objazd. Navrhli sme a nakreslili rôzne modely značenia podľa počtu pruhov a tokov dopravy, zabezpečujúc maximálnu tekutosť bez konfliktov, ktorú sme nazvali Smart kruhový objazd. Smart kruhový objazd je architektonické dopravné značenie, ktoré eliminuje konflikty a dá sa aplikovať na akýkoľvek existujúci kruhový objazd bez konštrukčných zmien. Alternatívne riešenie, turbokruhový objazd, aj keď eliminuje konflikty, vyžaduje oveľa väčšie priestory na výstavbu kruhového objazdu a sú vodiči na jednej z osí, ktorí nemôžu vykonať plné otočenie. Smart kruhový objazd šetrí veľa peňazí pre orgány aj pre užívateľov. Čas, odstránenie konfliktov znamená tekutosť. Palivo. Bez dopravných zápch klesá spotreba paliva. Znečistenie. Bez dopravných zápch bude vzduch v oblasti menej znečistený. Na každú tonu spalovanej benzínu sa do atmosféry uvoľní 2,3 tón oxidu uhličitého. Pravidlá a štandardy cestnej premávky sú ako zrkadlo spoločnosti. Niektoré sú vynikajúce, niektoré sú priemerné a iné vzdorujú logike. Niektoré štáty alebo mestá sú otvorené zmene, prijímaniu efektívnych modelov, zatiaľ čo iné nie sú. Pošlite toto video tým, ktorí sú zodpovední za bezpečnosť cestnej premávky vo vašej krajine alebo meste. Možno niekto s bystrým myslením pochopí efektivitu a potrebu zmeny. Evolúcia znamená zmenu. Tí, ktorí nemôžu meniť veci, nemôžu sa vyvíjať. Nehľaďte nahor, pozrite sa na dopravnú signalizáciu.